Prežil som 100 dní v Minecraft Hardcore na najnovšej verzii 1.21. Podarí sa mi zdolať nové Trial Chambers, získať Maze a zabiť Wardena na jeden hit? Dopozeraj video až do konca. Spawnol som sa do sveta, nasekal som si drevo, kopol nejaký kameň a spravil prvý set kamenných nástrojov. Pes, nový pes! Čau pes! Let's go! Na novej verzii sú proste nové druhy psov. Som rád, že som stretol hneď takto na začiatku. Ulovil som jedlo, tak je podobnou. No jasné. No tak, toľko k hardcore. Tento jeden si hneď vezmem na shield. Dobre, ja som dostal hit cez štít. Tam je koľko? Tam je 6 creeperov. Párkrát som mal aj na mále. Tam tí dvaja ešte by mohli byť problém, ale prvé diamanty. Je to tam. Dia. Ďalšie dia. A ďalšie dia. Mielam tieto nové verzie. Ďalšie dia. Ty kokos, jak som sa múhol. Koľko tu je diamantov? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Multitasking. Ja mám 58 diamantov. Je to tam. Tá hora. Kámo. To je aký výhľad. Položil som krafťák a pec a vyložil som sa do čestiek. To sú Ocean Ruins. To bolo huge najstrajné na začiatku. Bez... LOL! Prvý zombík a bez lootingu. Prvý zombík, nulový looting. LOL! Svetlo, dedina, yes! Dobre, není to tak blízko, jak som chcel, ale je to určite bližšie, než by to mohlo byť. Cez nadar to bude fakt blízke. Nanosil som si domov zvieratá. Multitasking. Čau. Yes, idú obidvaja. Minecraft. Kopol som obsidian. Dobre. Average hardcore experience. Bol som si nakopať uhlie a išiel som do nedru. No. S biomom nie som spokojný. Je tam fortresska, aspoň že tak. Dobre. Vrátil som sa domov, naťažil som nejaké diamanty a cestou som našiel Trial Chambers. To je cool. Dobre, nová štruktúra v Minecrafte. To je ten cool spawner. Trailky, kde? Čo? Mám ho. Jo, dostal som kľúč. A tento fungoval. Dobre, meda knižka, aká knižka? Impaling 4, dobre. Však chcem mať Trident, teda sa mám. Našiel som aj nového moba, ktorým je Breeze. Ten je rýchly. A odhadzuje. Tento mob akože nedáva nejak extra damage, on len odhadzuje. Jo, fakt to dalo kľúč. Dobre. No problém je ale, že ja potrebujem dostať villagerov. Odtiaľ to 70 blokov. Už to vidí, už po to ide. Len sa nezhoďte navzájom. Nakoniec sa mi podarilo ich dostať domov. To bolo ľahšie, než som čakal. A začal som im stavať množičku. Ach, mám ho tam, dobra. Keď bola hotová, zasadil som si zemiaky a hodil som ich villagerom, ktorí sa následne začali množiť. Yo, let's go! Postavil som si enchantiak. Skoro. Čiže looting 3 je huge a lopata F4 insta miner, ale bez unbreakingu, to je škoda. Vyrovnal som si terén a začal som triedovať s villagermi, ktorí sa mi medzi tým narodili. Unbreaking 3 za 11, dovoj! Tak to je huge. On tam má vlastne pap... Podarilo sa mi bezpečne dostať do fortresky. No dobrá, som tu, zvládol som to. A začal som zabíjať blazov pre blaze rody. Môžem vlastne aj toto pobrať, že? Enchanting Golden Apple, let's go. Našiel som aj Skeleton Spawner, otorčkoval som si ho a neskôr som aj zistil, že je rovno pod môjim domom. No to mám jak dobre ten spawner. Kámo, tuto práve podo mnou je spawner. A ja som doma reálne. Rozkopal som ho, zaplavil a spravil som si z neho XP farmu. Priniesol som si aj zombíka, ktorý by mal zlastňovať villagerov. Dobre, vybavené. Trail Ruins. To sú Trail Ruins. Let's go. To som nevedel, že tu mám. Tak blízko domu, alebo tam rovno priamo pod domom. Vycraftil som si Golden Apple, Weaknessy a išiel som zlastňovať villagerov. Zombík sa postará o villagerov.
Keď boli zombie, som ich oslabil a vyliečil. Tak. Máš výkaz, máš. Čo je? Ja za mnou, je štvrtý. Vytrskal tom hlava. Nice, mám ju. Je tam, druhá. Let's go. Vás tu je, chlapci. Je tam, tretia. Mám ju. Môžeme ísť na vidra. Aňme na to. Vidra som spavnul v nedrovej streke a zabugoval som ho do bedroku. Počkaj, ale vie ma strieľať. Dal mi hit. Jo, to seknutý, ja nevie sa ťa dostať. Je to tam. Vybuchol mi ďalší creeper. To nemyslíš vážne. To nemyslíš vážne. Zabil toho villagera. A zase rozbil všetky čestky. Kámo, prečo? Ďalší! A dosť. Koľko vás je? A ďalší. Kámo. Ako? Ako? Ešte nejaké dobré enchanty by k tomu mohli padnúť. Alebo nič. Dobre, môže byť. No. Yes. Kámo, to je cestovanie. Dedina. Vidím dedinu. Outpost, outpost! Tak to bolo rýchle. Vítam. Začal som zabíjať pillagerov a hľadať ich kapitána. Tu je. Mám ho. No dobré. Ideme na to. Vypil som Bad Omen Potion, ktorý mi začal raid. Aha, to dovtedy spustí. A keď dovtedy nelievnem dedinu, tak to spustí. Čaute, kamoši. Mám to tam. Čau. Let's go. Hero of the village. Je ono prší vlastne. Ja môžem lietať, že? Let's go, kámo. Riptide je najlepší enchant. Ičiho som hľadal nového kapitána. Aha, čau. Nové trail ruins. Ja si vypijem Bad Omen. Dobrá, potrebujem nájsť nejaký spawner. Ja, už to funguje, už to aktivovalo. Teraz boli mobovia oveľa silnejší. Dal mi kľúč, mám kľúč. A otvoril som Ominous Vault. Yes, je tam! Yes! Yes, mám ho. Budeme ísť. Zabil som oboch nových mobov, ktorých pridali. Spojíme toto s týmto. A máme mace. Yes, kámo. Čo je tuto? Kľúčik, super. Poprosím niečo dobré. Tak to moc akože... To moc dobré nebolo, no. Ďalší kľúč, nice. Pincharge, ok, emeraldy. A sekera, ok. Nice. Toho teoreticky sebe je naradne, nie? No jasné, je to tam. Skúsil som trošku akrobácie. Ty kokos, mi sa odpojila. Mne sa volá čo odpojila, som sa zlako, že myš. A našiel som Ancient City. Dobre, to je prvý strike. Care, čestky. Dobre. A našiel túto OP čestku. Silence, díky. Dík moc, density 5. Vybavené. No tak tam neviem, či chcem ísť. Nič, dobré. A Warden. Aj, Warden. Čo, Warden? Mám všetko, čo som potreboval, odchádzam ťa to preč a neriskujem už nič. Spojíme to s týmto. Ja sa vyhodím do vzduchu. Teraz keď sa trafím, tak sa netrafím, okej. Okay. Konečne! Mám to! Zabil som Endermanov, vykraftil som si oči. Kadiaľ. Tadiaľ nie, tadiaľ. A išiel som hľadať Stronghold. Aktivoval som portál a skočil som do Endu. Oh,
Zničil som všetkých 10 kryštálov a pustil som sa na draka. Na zabitie draka som ale chcel použiť mace. Koľko mu to ubralo? A tak som to skúsil znovu. Let's go! Kámo, yes! Milujem tú zbraň. Yes! Daj mi leveliky všetky. Toľko k novej zbrani. Použil som gateway a išiel som do vonkajšieho endu, kde som našiel end city. Je tam v diaľke. Loď. Po elitru choď. Zabil som šalkera a vzal som si elitru. Je to tam? Wow. Wow. Čo? Prepadol ma enderman, no našťastie som ho stihol zastavať. Našťastie som ho zabil. Našiel som ďalšie end city, zabil šalkerov a vzal si druhú elitru. Druhá elitra. Môžem vyhodiť aj vendra. Let's go. A, trafil som sa predsa len. Yes! Vzal som si vajíčko, vystavil som si ho doma a išiel som kopať netherite. Debris. Ja nemám smithing template. Čo ja robím? Mňa baví riskovať. Sleduj ho. Všimla si svoju výš... Nevždy platíš, že risk je zisk. Dobre. Toľko k riskovaniu. Treasure, let's go, môže byť. Mám niečo. Dva debrisy, template, goldy, let's go, šípky. Super. Ďalší totem. Mám všetko, čo som potreboval, ja nechcem minúť posledný totem. Netherite ingot, let's go. Pick step. Som zachránil na poslednú chvíľu. Nezachránil som to, dobre. Som bez totémov. A odchádzam domov. Ty vole, to bolo strašné voľačo. To bolo strašné. Duplikoval som si templatey a celý armor som upgradeoval na netherite-ovi. Je to tam. Upgradeol som aj meč a krompáč. Ešte mám jeden, čo sú práve z posledného? Motiku pre achievement. Zabil som nového kapitána a spustil si nový raid, pretože už som nemal totémy. Nový totém, ďakujem. Pohodička. Raid sa mi podarilo dokončiť. Let's go. A išiel som stavať Iron Golem farmu. Teraz keď skopujem toto, tak by mali ísť villageri dolu po do tých posteli. Dobre. Fungovala výborne. Ej, jou! Potom som už len stával. Kopal. Stával. Kopal, vypekal, získal som si bambus na scaffolding a išiel som zase stavať. This is najväčší vieže water bucket bez armoru. Let's go. Potom som zase stával, rozširoval terén. Podľa mňa začiatok dobrý. Kopal koper a vypekal. No a tento proces pokračoval ešte niekoľko dní, kým som mal prednú stranu hradu hotovú. Tak je to niečo. Keď mi došiel TAF, postavil som si beacon, aby som ho mohol kopať rýchlejšie. Yes! No a keď som ho mal dosť, išiel som zase stavať.
A aby som mal aj nejakú akciu, išiel som zabiť Wardena. Teraz buď umriem, alebo to bude úplne najepickejšie zabitie Wardena. No. Čau, frajer. Na začiatku to nešlo zrovna podľa plánu. Prejtočil, je to v pohode. No nakoniec sa mi podarilo postaviť trepku a nalákať ho do nej. Je tam! Poďme na to! Môj plán bol vyletieť 150 blokov nad Wardena. Teraz, áno. Padnúť z výšky a zabiť ho na jeden hit. Poď! Je tam! Yes! Áno! Yes! Ježiš, tak som sa strašne bál, že skapem. Ó, áno! Warden na ranu! Yes! Yes, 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 yes! Kámo! Fú! Strašne som sa bál. Kámo, tak strašne mi bije srdce teraz. Fuj, kámo, ale zabiť Wardena na ranu, to je niečo. Keď mi to tak dobre vyšlo u Wardena, chcel som skúsiť aj Ender Draka. Ale vítaj. Dobre. Nevyšlo. Dobre. Učím sa, učím sa. To si nemusel, draku. Toho mi ale z nejakého dôvodu nešlo trafiť. Jak to neboli? Však som prešiel cez neho. Jasné, že bude. Chápem. Typcujem proste dropne len tak totem. Drak mi bohužiaľ zničil všetky totemy a musel som ho zabiť klasickým, bezpečným spôsobom. Dobre, GG. Postavil som si väžu zo všetkých diamantov, čo som mal, a potom som ju skopal s Fortune 3. Tak a 55 dia je podľa mňa celkom dobré, neni? Duplikoval som si Silent Streamy a upgradeol som si Armor. Let's go! Dobré, nie? Dobré. V západe slnka to vyzerá tiež celkom OK. Zombie villager. Oživím ho tým, oživím ho... enchantovaným golden applom, ak to pôjde. Priniesol som si ho teda domov. Budeme dúfať, to pôjde, 100%. Ale bohužiaľ to nefungovalo. Kámo! Fakt, ja som vám mal veriť. Neviem, prečo som vám neveril. Ale mohol to byť zaujímavé. Hold, ja som už taký proste, niekedy mne 10 ľudí hovorí, že to nejde, tak ja poviem, že ide. No a vychádza nám slnko. Na týdeň by to malo naskočiť o 3, 2, 1, let's go, je to tam. Máme 100 dní prežitých, máme nejaký ten full armorik poriadny, máme šartné späťku, máme mace s najlepším enchantom density 5, máme nejaký dobrý look, nejaké dobré krompáče, sekerku, lopatku, elytru, motičku, trident z Riptide 3, ktorý veľmi pomohol, jeden enchantment the gapple, dosť diamantov, silent stream, práca len niečo som si zarobil časom, ešte možno obletieť rýchlosti, hradík. Hra zatiaľ vyzerá takto. Dúfal som, že bude Tyrkisovi, alebo som ho teda plánoval stavať Tyrkisovi, len som tak trochu nejak zabudol na to, že on to trvá chvíľku, než to zoxiduje. Chrbát není, na ten sa nepozeráme. Zatiaľ to je takto, bohužiaľ lepšie to už nebude, minimálne nie týchto 100 dní. Takže, mimo iného, ti ďakujem krásne za to, že si tu bol, ďakujem ti, ak si bol na streamoch, ďakujem ti za to, že pozeráš toto video, a my sa zase vidíme u nejakého ďalšieho. Maj sa pekne. Zatiaľ čau.